Tak by sme dostali za úlohu natočiť nejaké video na informatiku a výpočtovú techniku, aby sme mali z toho aspoň Ačko, takže dúfam, že sa video bude páčiť a dáte aj like. Preto, lebo chcem zvýšiť úroveň slovenského zdravotníctva, nakoľko je na mizivej úrovni a myslím, že je to dobré a je to hlavne dobre platené. Tento odbor som si vybral pretože ma baví práca s ľuďmi a baví ma práca v zdravotníctve. Tento odbor som si vybrala preto, lebo som počula, že práca na radiologických pracoviskách je dobre platená. Tak tento odbor som si aj vybrala kvôli tomu, že som chcela stať v zdravotníctve a bohužiaľ na fyzioterapiu neprijali. Takže na tento odbor som pôvodne nemal ísť, mal som ísť na fyzioterapiu, ale nakoniec som sa dostal len tu. Ale postupom som sa zistil, že táto škola je výborná, sú skvelí profesori, učitelia, ktorí ma naozaj dokázali naučiť veľa, dali mi veľa. A musím povedať, že dozvedel som sa, že sú to tu dobre platené, takže sa nemusím moc sťažovať. No ale Ríško, to sú len sladké plané reči. To, že niekto povie, že bude dobre platené a bude tam neviem čo robiť, tak to ešte nič neznamená. My sa pôjdeme teraz pozrieť do praxe. Then he does the pong dance. The pong dance. He does the pong dance. The pong dance. No poď, ja to potom vystrihnem. Tento odbor som si vybrala preto, lebo som počula, že je dobre platené pracovisko.